akým iným jazykom okrem slovenčiny hovoríte? Angličtiny a trošku ruštiny. Uh-huh. Ale fakt, že len trošku ruštiny. A kde ste sa začali učiť tieto jazyky? No, ja som od škôlky, už tam sme sa učili angličtinu, potom na základnej a teraz ešte aj na strednej. A čo vám pomáha, aby ste sa lepšie, aby ste si treba lepšie pamätali slovíčka? Fú, no, tak samozrejme opakovať si pred písomkou, alebo pred to, keď prídeš do školy na prestávke, si to zopakuješ a potom teoreticky by si to mali vedieť, ale to je to, že ja mám krátkodobú pamäť, ja mám problémy s pamäťou, takže ja keď sa to aj doma učím, biflím sa to, tak prídem do školy a neviem nič. Takže ja si to vždycky ešte pred tou písomkou si to rýchlo zopakujem, aby som dačo vedel. A podľa vás je systém učenia cudzieho jazyka v školách dobre nastavený? Tak kebyže sú tí učitelia trošku lepšie, tak že by to nám normálne vysvetlili, nielen že začali hovoriť po anglicky všetky vety a normálne nám to trošku akože aj vysvetlili po slovensky, tak by bolo to lepšie, no. A konverzujete podľa vás dosť v cudzom jazyku? A tak to hej, teraz už na strednej to viac tam je tej angličtiny ako slovenčiny, ale tí, ktorí nevedia tak dobre po anglicky, tak pre nich je to ťažké. A čo sa týka tej ruštiny, tak to ste skôr samouk, alebo tiež na škole ste sa začali učiť? To som sa sám začal učiť. A cez čo ste sa učili sa? No, cez hudby a cez videá, tak. A prečo práve ruština? Neviem, zaujímavý jazyk, azbuka ma vždycky proste tak zaujímala, že taký zaujímavý jazyk to je. A ešte máte nejaký iný trebárs, ktorý by sa chceli naučiť do budúcna? Asi nie. Nie. A plánujete aj vycestovať teda do Ruska, trebárs, keď už viete ten jazyk? No, tak isto, že hej, plánujem do Moskvy, lebo tam mám strýka v Moskve, takže isto plánujem, hej, dakedy. A pôjdete, až keď si teraz budete istý tým jazykom, alebo by ste skúsili aj teraz ísť do Ruska? No, tak kebyže mám možnosť ísť tam, tak išto by som išiel aj teraz, ale tak, keďže nemám zatiaľ takú možnosť tam ísť, tak zatiaľ sa budem učiť vzdelávať tú ruštinu viac a viac, a aby mi to išlo lepšie. A podľa vás je dosť teda kanálov, alebo teda viete si zdrojov, kde sa môžete dostať k učeniu toho jazyka ruského? Je toho dosť podľa vás? No, tak keby nie, tak mám kamarátov, ktorí vedia perfektne po rusky, tak tí by ma naučili dačo, tak asi hej, no. A akým iným jazykom ako slovenčinou hovoríš? Asi angličtina, čeština a to je asi všetko. A kde si sa začal učiť tieto jazyky? V škole. A podľa tebe systém výučby cudzích jazykov na školách dobrý? Je dobrá učiteľka, tak áno, ale ináč asi nie. A podľa teba s takou naučenou angličtinou by si sa dohodol v zahraničí, alebo ak si bol, dohodol si sa? Áno, dohodol. Tak dá sa porozumieť, samozrejme. A vzdelávaš sa v tom jazyku aj nejako navyše? No, v aplikácii na mobile len tak. Treba s pozeraním nejakým filmom? No, seriály na kade. A čo by podľa teba ešte ti pomohlo v takom, keby sa zlepšilo v škole? V rámci tých jazykov? Aktivity okolo nich a no, tak nejak. A konverzujete podľa teba dosť v cudzom jazyku v škole? V škole v rámci hodiny určite áno, ale mimo hodiny iným jazykom asi nie. A máš ešte nejaký sen, že by sa chcel naučiť nejaký iný jazyk, okrem angličtiny, španielčina, nemčina? Nič ma tak neláka. Ďalšie asi mi to stačí zatiaľ. Akým jazykom iným ako slovenčinou hovoríte alebo ovládate? Slabúčko ruštinu. A tu si sa učili kde? V škole. Ešte na základnej. A keby ste videli alebo teraz počuli niekoho hovoriť po rusky, rozumeli by ste mu časť? Niečo áno. Treba z azbuku, alebo niečo napísané v azbuke by ste vedeli prečítať? To viem prečítať, áno. A z minulosti si viete ešte stále spomenúť nejakú básničku, pesničku, alebo niečo napadne vás? Oj, pravda. A hlavne, keď som pri vnúčke, tam ma napadne všetko. A im teda hovoríte takým jazykom? Hovoríte s nimi? Nie. Nemám dôvod, aby nerozumejú.
A čo sa týka iných jazykov, také, že ďalšie svetové, angličtina, nemčina, tak... Serio, pýtam, tá vie. A treba, keď idete nikam na dovolenku do zahraničia, ako sa tam dorozumívate? Viete čo, ja už ani nechodím po zahraničí teraz. Chodili sme do Anglicka za dcérou, kým bola tam, ale... A tam ste sa ako dorozumívali? No, dcéra chodila všade so mňou, ale bola som aj sama nakúpiť, vedela som. Čiže dalo sa dohodnúť, také tie základy? Hovorím, kým máme ruky, nohy, tak sa dá. A napríklad kvôli práci ste nikdy nepotrebovali vedieť iný jazyk? Nie, nie, to viete, ja som ešte za totality pracovala, takže... Akým iným jazykom okrem slovenčiny rozprávate? Veľa. Povedz. Nemčina, ruština, maďarčina, niečo, anglicky. A kde si sa naučili tieto jazyky? Na nemčinu som chodil do školy. To nejakých 8 rokov a angličtinu, to som chodil do Anglicka, takže nie je to perfektné, ale ovládam to. No, maďarčina to je rodný jazyk a ruština a samozrejme škola. A vedeli by ste po rusky treba ešte prečítať niečo, nápis? Poznám azbuku, takže z toho som maturoval, takže... Spomínate si niekedy z týchto školských čiach, ešte vás napadne nejaká pesnička v nemčine, v ruštine, ktorú si treba zaspievate, alebo nejaká basnička? Ale áno, vychádzala na breh Kaťuša, no, trebárs. A viedli ste aj deti k tomu, aby vedeli viac jazykov? Pravda, pravda. Veď oni tiež sú... Stredný syn, ten je v Nemecku, vo Wolfsburgu, vo Volkswagene, najstarší syn, ten chodí po svete, no a perfektne ovláda v angličtinu všetko, takže. Podľa vás je systém učenia v školách jazykov cudzích teda, je dobre nastavený, že bol to pre vás taký ten odrazový mostík, že vďaka tomu sa naučím? Neviem teraz, jak to je, ale škola je slabá. Čiže vám pomohlo hlavne to, že ste rozprávali v zahraničí, že ste boli v zahraničí? Áno, áno, áno. Čiže kvôli práci ste potrebovali? Áno, áno. A nejaké kurzy ste navštevovali jazykové? Nie, vôbec. Som nemčinou, ale to som mal ešte na gymnázii, takže... A čo vám pomáhalo, aby ste sa zdokonalili v tom jazyku? Sám. Čo na vás tak fungovalo? Čo knihy treba ste si kupovali, alebo ste si filmy pozerali? Filmy pozerali, potom som sa presťahoval do Bratislavy, vlastne sme sa presťahovali a vtedy letelo ORF-ka v Bratislave a to som pozerával. Akým iným jazykom okrem slovenčiny hovoríte alebo ovládate? Anglickým. Aha, a tento jazyk ste sa učili len v škole alebo máte aj nejaké kurzy? V škole a chodil som aj na kurz. A potrebujete ho trebárs aj kvôli práci alebo kde ho najčastejšie využívate? Väčšinou v práci, keď jazdím po Európe. A chceli by ste aj nejaký iný naučiť? Možno časom. A aký by bol? Asi nemecký. A prečo by ste chceli práve nemecký? Lebo je to taký jazyk, kde sa všade sa s ním človek dorozumie. Aký iný jazyk okrem slovenského ovládate alebo sa učíte? Žiaden. A v škole, trebárske ste sa učili, aký to bol jazyk? Tak ja som mal ruštinu a potom sme mali nemčinu. A teraz, keď ste videli nejaký film alebo stretli nejakého Rusa alebo Niemca, tak vedeli by ste sa s ním dohodnúť? No tak dohodnúť ako dohodnúť. Nejaké slovička ovládam, ale ostatné ako takto... Nie. A treba do práce, nepotrebovali ste sa niekedy doučiť nejaký jazyk? Nie, vôbec. A čo sa týka, keď idete napríklad do zahraničia na dovolenku, tak tam sa ako dorozumievate? No, tak väčšinou chodím tak spolu, buď s kamarátom alebo tak, keď chodíme, tak on vie nejaké jazyky, tak on nám to prekladá. A tú ruštinu, keď ste spomínali, tak dneska, keď vidíte treba nejaký názov po rusky a tým, že ruština sa učí v azbuke, vedeli by ste ho prečítať? No tak prečítať ako prečítať, no už by som sa musel zase do toho dostať.
A stáva sa vám, že z minulosti si vás napadne nejaká ruská básnička alebo pesnička? No tak, ako sem tam áno, ale viac menej nie.